Janko, máme za sebou strapaciu. Tak bola to dlhá cesta, ale sme strávili v debatách. No ale vo mne ešte stále doznievajú tie momenty, tie ohlasy, ktoré tam boli, keď si vystúpil na pódium pre to množstvo ľudí a tak sugestívne si hovoril o svojich veciach, o našich veciach, o pokroku, o inovácii a tak ďalej. Tak bolo to zaujímavé, že sa rozpôjdila debata, ale uvidíme, čo ďalej. No dobre, ale zoberme to. Tak bola to veľká udalosť, pretože tam boli rektori z mnohých škôl sveta a chceli počuť niečo nové, ako vyučovať podnikateľov. A ty si snáď bol prvý, ktorý veľmi konkrétne hovoril o tom, čo je to podnikateľská univerzita. Ale ja som mal pocit, že ráno tá ministerka čínska opakovala stále dve slova, inovácie, podnikanie. Ale nebolo to len také formálne, ale že tá Čína z toho západu postupne to podnikateľstvo a inovácie naozaj začínajú robiť, že už to nie je krajina kopírovania, ale podnikateľov, že tá Čína, tá centralistická Čína sa mení na Čínu regiónov. Takže si myslím, že v tej Číne ešte budeme vidieť veľký posun. A čo som bol taký príjemne prekvapený, že tam boli ľudia zo Singapuru, z Tajska, z Malajzie, ktorí to podnikanie učia, si myslím, na dobrej úrovni. No ja, čo som bol prekvapený, to bol ten ohlas, ktorý bol bezprostredný po tvojom vystúpení. Je si ho veľmi spontánne, zvoľná, ukázal si určité veci, ako povedal ten bicykel, aká je to úžasná vec. To by bolo taký záujem, že už čakali na teba a ťa okupovali. Pán Koštrek, povedzte to a to. Menili vizitky, bol to úžasný pohľad. No tak. No povedz, aký si mal pocit. Ja som nemal žiadny špeciálny pocit, ale tak dobre. Ty si taký skromný človek a vo Volkswagene ti povedali, že čo, komu to napadlo, takýto bicykel, je to na Slovensku? Na Slovensku tak autorom, také niečo? Autorom toho bicykla je Patrik Paul, ktorý robí aj vlastne nové obaly pre vás. Pre hlavky. Tak. Takže ja sa teším za Patrika, lebo je to práca jeho, aj keď on tvrdí, že jeho tímu, ale on tam je kľúčová osoba. Ale nie len, že urobili dizajn, oni urobili aj technické riešenie. A ja som kedysi mal taký sen, že mať produkt, že design in Slovakia, manufacturing in Germany. A teraz sa to vlastne naplnilo, že Slováci to vymysleli, ten elektrobike, a Volkswagen ho vytlačí. A ešte to pre Slováka, pre majstra sveta. No tak Peťo Sagan je zo Žiliny, tak máme ten simulátor, ktorý bol pre neho vyvinutý a možno, že sa raz na staré kolena prevezie na tom aj on. Čo je úžasné, koľko ľudí ti už za tie dva dni napísalo, maily, chcú spolupracovať? Tak maily sú jedna vec a reálna spolupráca druhá, ale dúfam, že to vyjde. No, no ja si myslím, že veci sa zbiehajú tak. Prišli sme sem domov a už máme tam ohlas, že Francúzi a podobne, že tie veci sa šíria kvadratickou rýchlosťou. Keď sa pozerám na tvoje knihy, ktoré vlastne odrážajú strašne veľa skúseností zo Slovenska, že ty si tie knihy písal nie tak, že si sedel za stolom, ale si to skúšal vo firme a ako je tam strašne veľa užitočných vecí. A ja si myslím, že tých 20 rokov práce na tom, na tej pentalógii podnik a podnikanie, že teraz tá žatva možno príde. Že ja vidím tých ľudí, ako o to prejavujú záujem, vidím doktorandov, podnikateľov, ktorí s tým pracujú. Dnes v Čechách sa na to pýtali, v Prahe, takže ono niekedy veci trvajú nejakú dobu, kým dozrejú. Ja si myslím, že teraz ten čas asi dozrieva. No, je to zaujímavé, koľko času treba na strávenie týchto nových vecí. Hej, ale mám tiež taký pocit, že už tá ozvena je dosť silná a ide mi o to, aby sa to dostalo do života. Nestačí písať knihy, musia ich aj čítať. Hej, a samotné pozvanie do Číny je takým novým momentom, prečo práve nás pozývali, keď tamto je konferencia pre rektorov. Neviem.
No ja by som to doplnil, keď to nevieš, ale ako ide o to, že sám veľvyslanec slovenský vyhlásil mojou misiou na tých 5 rokov, povedzme, je dostať výrobky slovenské, v tomto prípade horálky, na čínsky trh a dostať tam pán Kašaj vaše knihy, ktoré by vytvorili taký komplex Kašajovej knihy a Košterekovej metodiky. Dnes o tom bola debata mimochodom v Prahe a bol tam jeden pán z vysokej školy a on hovorí, že čím dlhšie niekto študuje podnikanie na vysokej škole, tak tým je menšia šanca, že bude vôbec podnikať, pretože za tých 5 rokov ho úplne odstrašia od toho, aby sa vôbec do niečoho pustil. Nechcem sa nikoho dotknúť, ale podnikanie sa nedá naučiť rozprávaním, prezentovaním, ale robením, tak ako sa nenaučím variť čítaním kuchárskych kníh, ale musím variť s nejakým kuchárom, tak podnikanie sa musí učiť inak. Nie poučkami, ale reálnou praxou. Čiže podnikanie sa nedá učiť v nejakej zasadačke alebo v nejakej posluchárni, ale v podniku. Tá tvoja afinita k praktickým veciam je o to zaujímavejšia, že si bol jeden z najmladších profesorov na škole a predsa si tú školu opustil a opustil sa do podnikania. No tak ja som videl, čo sa z tých ľudí deje na škole, lebo tá profesúra dáva človeku akúsi moc alebo nejakú ochranu. No a tak sa mi zdalo v 36, že ešte dlhý čas, aby som tam jedol chlebičky za nejakým zeleným stolom a obzeral doktorantky. Takže vlastne som chcel robiť niečo svoje. A vlastne ten deň, kedy som zo školy odišiel, považujem za jeden z najrozumnejších vo svojom živote, lebo som sa oslobodil od všetkých tých takých pretvárok, intrík, ktoré bohužiaľ teda v tom univerzitnom prostredí veľakrát sú. No a mohol som si hľadať svoju cestu, hej, ktorú ty to poznáš. Si aj napísal knižku o tom. No tak. Takže to hľadanie vlastnej cesty si myslím, že je niečo také, že každý človek sa narodil na svet, aby niečo urobil, aby našiel nejaké povolanie, k čomu je povolaný, a ono to chvíľu trvá. Niekto to možno nenájde nikdy, lebo sa nechá viesť druhými ľuďmi. A profesor Zelený hovorí, že ten, kto ide po vychodených cestičkách, ktorý niečo iba kopíruje, berie tak, jak to je, tak vlastne ochudobňuje svet a ten, kto hľadá novú cestu, inú, nevychodenú, tak ten svet obohacuje. Takže teba poznám ako človeka, ktorý vždy si išiel proti prúdu. Ale ja si myslím, že to nie je rebelstvo ani nejaká anarchia, ale je to práve snaha vzoprieť sa tomu zaužívanému a meniť veci. A práve tým menením veci sa svet posúva dopredu, nie tým opakovaním veci. Áno, a zdá sa, že dozrel čas, kedy sa ľudia dívajú na štúdium a na vzdelanie už trošku inými očami. Asi takto, že študujem hlavne na to, aby som vedel zvládnuť svoju profesiu. No ja mám pocit aj zo svojich vlastných detí, že tie tituly im nejak nič nehovoria, že autority, ktoré nie sú autoritami, ale majú len nejaký pekný titul, ten tiež nič nehovorí. A poznám veľa mladých ľudí, ktorí naozaj chcú študovať niečo, čo dáva zmysel, čo im niečo v živote pomôže, ale rozhodne nie kvôli nejakému papieru s pečiatkom. Páči sa mi, ako si hovoril, keď som sa stal profesorom, tak som sa tešil, aj moji rodičia. A teraz sa už tomu neteším. Teraz vlastne tie tituly nepoužívam. No ja viem, čo to znamená pre rodičov, a ty to asi tiež vieš, že keď ich deti dosiahnu nejaký úspech v škole, lebo kedysi to tak bolo, že keď niekto má nejaké vysvedčenie a diplom, tak sa mu to v živote asi ľahšie žije. Neviem, no ja som došiel do štádia, že tie tituly nepoužívam, pretože nemám dôvod. Ja nie som na vysokej škole a nepotrebujem byť nejakým funkcionárom. A dokonca mám z toho radosť, keď sa môžem zbaviť veci. Tá vizitka je taká čistejšia bez tých titulov a funkcií. Aj život je jednoduchší, lebo ja by som bol rád, keby ma ľudia brali ako človeka, ktorý má konkrétne meno, ale nie ako človeka, ktorý sa skrýva za nejaké tituly.
Áno, ja si myslím, že tá kríza, ktorá v školstve je, tá krivka životnosti už je kdesi na konci. A keď vychádzam z toho minulého obdobia, tak to za istého stavu rodičia hovorievali svojim deťom. Uč sa, dieťa moje, aby si nemusel ťažko robiť. Dnes je situácia taká, že sa zistilo, že jednoducho môžeš mať tituly, môžeš mať dojem z teba, že z niečo vie, ale nenájde si prácu, nemáš plno ľudí s titulmi bez práce. A už hovoria, uč sa, ale to, čo budeš potrebovať. No, ja si myslím, že školy sa zmenia a už sa zmenili v tom, že my sa vlastne nebudeme chodiť už ako keby do školy, ale celý život bude jedna kontinuálna škola až do smrti. My sa budeme musieť za života niekoľkokrát rekvalifikovať alebo zmeniť alebo zabudnúť niektoré veci, ktoré už sú na škodu skôr a naučiť sa úplne nové veci. Lebo ten svet sa mení strašne rýchlo, to kedysi nebolo. A ja som si kedysi myslel, že dobre, že môže niekto chodiť do školy 5 rokov, však mu to neublíži, užije si taký školský život, že je to tam príjemné. Ale už si to nemyslím, ja si myslím, že sú školy, ktoré toho človeka poškodia. Naozaj ho poškodia, že som to slušne povedal, že on tam ohlúpne. Ešte ja písavam tie komentáre do Hospodárskych novín a raz mi tak zišlo na om, ako to bolo kedysi, keď som ešte robil v dielni. A bol tam profesor Buda, ktorý má 90 rokov dnes a robil sa na priemyselných robotoch, nové prototypy. Zavedol sa individuálne štúdium robotiky. Robil sa umelé srdce. A ten tím, ktorý pracoval, všetci mali na sebe monterky. Nikto nevedel, keď si umýval tie ruky solvinu, poznať, že kto z nich je profesor a kto z nich je robotník. To bol jeden tím, ktorý sa navzájom doplňali a vznikli z toho obrovské veci. Začala byť konkurencia robotiky vo svete. A začali byť ako takéto záležitosti, vznikali nové katedry robotiky, špeciálne zamerané povedané vôkové na rozvoj priemyselných robotov. Žiaľ Bohu, o to sa odišlo a táto skúsenosť sa neprevzala do nových chorým štúdia po týchto zložitých obdobiach. Tak to boli profesori Buda, Bekeš, Leder, Zelenka, ďalší. My sa učili z ich kníh a my sme potom robili u nich aj skúšky a niečo zvláštne sa stalo, že vravím krajina, ktorá si neváži starých ľudí, svojich otcov a profesorov alebo svojich učiteľov, tak nemôže mať dobrú budúcnosť, pretože ja si všímam, že na tých školách nastáva taká fragmentácia. Každý sa hrá pomaly na Pána Boha, každý chce mať nejakú svoju asociáciu, každý chce byť niečím. Ale ja si myslím, že svet sa vyvíja kontinuálne z minulosti do budúcnosti. Takže my by sme si mali vážiť tých starých profesorov, ktorí niečo urobili a mali by sme na nich nadväzovať. Lenže svet sa mení a ja mám pocit, že dneska mnohé školy fungujú ako také cestovné kancelárie, že dostanú z eurofondov, si môžu nakúpiť rôzne cesty a chodia po svete a tí monterky sa im už nosiť nechce. Áno. No my sme napísali spolu takú malú knižočku, volá sa Dialógy a viem o tom, aké všelijaké ohlasy boli. A tam sa bavili aj o tom, aký je rozdiel medzi špecialistami a generalistami. Ty si dnes túto vec trošku z iného pohľadu povedal, že sme cestovali sem z Prahy. A myslím si, že to je zásadná vec poznať veci multiprofesionálne dnes v tejto dobe. No, ja to volám tak, že potrebujeme takých renesančných ľudí, Michelangelo alebo Leonardo da Vinci. A ono sa teraz hovorí, že dneska nemôže byť človek renesančný, lebo že tie obory sú tak ako rozsiahle, že problém udržať si v jednom obore prehľad. To s tým súhlasím. Ale firma Toyota má taký model vzdelania T-čko, že to, tá nožička toho T-čka je nejaká špecializácia, v čom ten človek je fakt dobrý, ako špičkový. A tá hlavička toho tečka je, že on musí mať prehľad aj v ostatných disciplínach. Ja teraz vidím veľké nebezpečenstvo, že sa vyvíjajú technológie, ktoré nás prerastajú. To sú tá umelá inteligencia napríklad, ale a mnohé ďalšie, ktoré môžu byť až nebezpečné, pokiaľ človek nepochopí všetky súvislosti, ktoré sú tam. A ja si myslím, že nie je ani tak teraz dôležité, či tým technológiám porozumieme. My musíme hlavne porozumieť sami sebe, ľuďom. My
My potrebujeme sa vyznať aj v histórii, my potrebujeme poznať aj filozofiu, my potrebujeme poznať, čo to znamená byť človekom. Aby tie technológie, my sa predsa nemusíme prispôsobovať technológiám, tie technológie majú pomáhať nám. A mňa niekedy desí, keď vidím, ako rôzni technokrati a úzki špecialisti vypúšťajú džina z fľaše a vôbec si neuvedomujú následky, ktoré to môže mať. Máš konkrétny príklad, tak ospevaná Revolúcia 4. No, Revolúcia 4 je blbosť, pretože ten pojem vymyslela, myslím, firma Bosch niekedy v 2007 alebo 2008 roku, alebo, no niekedy pred pár rokmi na výstave v Hanoveri. Potom sa k ním pridala firma Siemens a spravili z toho taký, jak sa to volá, že buzzword. My sme to inak robili pred nejakými 30 rokmi v Nemecku, sa to volalo, že CIM, Computer Integrated Manufacturing. A vlastne zmysel bol jeden jediný, že presvedčiť politikov, že sa deje nejaká revolúcia a presvedčiť ich o tom, aby na to dali ďalšie peniaze. Takže ja to považujem za také trocha až pyšné vyhlasovať nejakú revolúciu ďalšiu, pretože je to evolúcia, že tá technológia sa vyvíja. Internet veci, Industry 4.0, to všetko, čo tam popisujú, to sa deje. Ale boli tri revolúcie. Bol párny stroj, bola hromadná výroba a boli počítače a počítačová technika. A tvrdiť, že teraz prichádza nejaká štvrtá, tak to môžeme povedať, že prichádza 5., 6., 7. a každá veľká firma si môže vymysleť svoju revolúciu a môže o tom rozprávať. Ale história ukáže, čo sa udeje, pretože každá revolúcia urobila obrovskú transformáciu, že ľudia prešli, ja neviem, z poľnohospodárstva do priemyslu, z priemyslu do služieb. Znamenalo to dosť veľkú zmenu sveta. Takže ja sa k tomu až tak veľmi nehlásim, k tomu Industry 4, ale nechajme tých ľudí, nech to ďalej šíri. Ja by som tak z nadsázkou povedal, že ty spôsobíš jednu malú revolúciu svojho podnikateľskú úniu. To bol si predsa už druhý rok v našej firme so svojimi študentami, ktorí sú už inžinieri, majú za svoje ašpirantov, všetko možno predsa študujú ďalej. V tom vidia nejaký pokrok, sú podnikatelia, majú veľké firmy, pôsobia aj vo svete a pýtam sa, čo sa tam môžu u teba naučiť. To sa ja pýtam, lebo oni už väčšinou niečo dokázali a ja si to sám kladím, že čo ich ja môžem naučiť. Ale my sme zmenili vlastne to, že klasická univerzita má profesorov, tí profesori niečo prednášajú a potom tí študenti odpovedajú na otázky. A my nič neprednášame, my na žiadne otázky neodpovedáme. Študenti nie sú študenti klasicky, sú to podnikatelia. Profesori sú tiež podnikatelia. Nemáme nejaký kampus, nejaké budovy, lebo ich nepotrebujeme, pretože naše univerzitné pracoviska sú firmy, buď tých študentov, alebo iné firmy, ako aj vaša. A nemáme skúšky ani zápočty, pretože výsledkom skúšky je výsledovka. Takže oni, niektorí posielajú svoje výsledovky, alebo ukazujú mi svoje business modely a ich fungovanie, a to je skúška. No, akreditáciu nemáme, ani ju mať nikdy nebudeme, pretože mi to nedáva vôbec zmysel o ňu žiadať, lebo sám viem, ako sa akreditácie alebo študijné obory na vysokej škole tvorili, že vo chvíli, keď ten obor vznikol, tak už bol starý. My potrebujeme to podnikanie učiť dynamicky. Môj kamarát, majiteľ Martinusu, Mišo Meško, bol na Singularity University. Tá univerzita má tiež napísané, že my nie sme akreditovaní, a oni to má ako reklamu napísané, že nie sme akreditovaní. A on hovoril, že tam profesor prednášal veci, ktoré sa stali deň predtým. Čiže on nemohol mať napísané nejaké osnovy dopredu, pretože oni učia to, čo sa deje. Oni učia v reálnom čase. S tou činou som mal taký príbeh, že to bolo určené, tá konferencia, pre rektorov. A ja som oponoval, rektori sú akreditované školy. Oni nemôžu v zásade, niečím zásadne novým, prísť na tú scénu svetovú. Alebo sú limitované práve tou akreditáciou, kedy majú predpisy, čo môžu a čo nie. Nie sú slobodní ani myslení dokonca. A táto univerzita podnikateľská nie je a nechce byť akreditovaná, preto sú ľudia, ktorí podnikajú a učia iných podnikať. No, ja vidím také efekty tej univerzity, že my tam vlastne, my sa učíme
rozvíjať firmy tých účastníkov, ktorí tam chodia. Takže tí ľudia si tam donesú svoj biznis model a my ho spolu rozoberáme a snažíme sa za tie 2 roky posunúť tú firmu ďalej. Takže učiteľ, my sme tam do určitej miery všetci, lebo v určitej chvíli oponujeme tie názory toho človeka a hráme mu zákazníkov. Takže to je, že učíme sa ako prakticky. Druhá vec, čo je dôležitá, že sa tam vytvorili vzťahy. V každej škole sa vytvoria vzťahy, ale tu sú to odborné vzťahy, že napríklad zistíme, že v ktorej firme aké technológie sú, aké znalosti sú a my tie znalosti zdieľame spoločne. No a čo ma prekvapilo, že vlastne tí spolužiaci v tej škole začali spolu vytvárať aj nové biznisy. Že jeden, ja neviem, je tam zo stavebníctva, druhý je zo strojárstva a oni si povedali, že my vytlačíme dom. Takže začínajú konštruovať tlačiareň a idú tlačiť dom, domy. Tak to je zaujímavé, že vlastne tí študenti, podnikatelia sa takto spájajú v tej škole a ja si myslím, že spolupráca je to, čo nám najviac chýba. Že my sa nemôžeme separovať, my sa nemôžeme pozerať na jeden, na druhého cez nejaké okno nedôvery. Že v dnešnej dobe, keď je také množstvo disciplín, také množstvo znalostí, tak my potrebujeme dávať ľudí dokopy tak, aby sme tie znalosti nejako spoločne prepojili. A to sa tam deje. Celkom nedávno tvoja univerzita hosťovala v mojej firme a bola tam aj exkurzia, všetko možné. A videl som na tých poslucháčov, ako nielen oni sami boli potešení z toho, že tam môžu byť, ale riaditeľ divízie, dokonca generálny riaditeľ sa tak otvoril a hovoril také veci, ktoré bežne sa nehovoria a mal pocit takého spojenectva z toho, že to sú podnikateľ, on je podnikateľ. Takže to je atmosféra vzájomnej dôvery a doprajnosti. No, tak neviem, či to vy uvedomujete, ale vy ste ako firma pojem na Slovensku. Je tak, ako je pojem v Amerike, ja neviem, Apple alebo nejaká iná firma, alebo možno vo Švajčiarsku Nestlé, tak vy ste niečo také na Slovensku. Tým, že to robíte zase inak, že ste tu slovenskí majiteľi a slovenskí manažeri a robíte ako dobré veci. Dneska som sa rozprával s jedným kamarátom v Prahe a sme išli spolu na obed aj s tebou a on vraví, že ja sa mám stretnúť s pánom Kašajom, že on je pre mňa ako že titan. A teraz v tej podnikateľskej univerzite, keď k vám prídeme, tak prídeme akože na návštevu k ľuďom, ku ktorým sa tí naši podnikatelia pozerajú dosť s veľkým rešpektom. A to, že tam prídeš ty, to, že tam príde pán Kovačič, pán Buch, pán Jež a ďalší, tak to je pre tých ľudí zážitok, že vôbec ste si našli čas. A druhá vec je, že tie debaty sú tak... My sme napríklad tam boli o 2 hodiny dlhšie. My sme mali skončiť, normálne v škole zazvoní zvonec, žiaci bežia domov. A tu pán Kovačič rozprudil takú debatu, že my sme tam sedeli o 2 hodiny dlhšie a vôbec ten čas nám ušiel. Čo bolo zaujímavé, dokonca minister sa prihlásil, že chcel by byť pritom. Štátna tajomnička chcela by byť na tej výuke aspoň hodinu porozprávať sa s tými študentmi. To sú zrejme impulzy pre tvorbu nejakých nových projektov. No ja neviem, ja si myslím, že veľakrát, kedysi to bolo tak, že ľudia, že normálni ľudia sa chceli rozprávať s ministrom. Teraz už ani tak nechcú, ale myslím si, že ten minister by sa mal mať záujem rozprávať s tými ľuďmi, lebo oni tam hore žijú otrhnutí od sveta. Oni tam vlastne, ja si myslím, že keby tí ministri robili menej, alebo úplne najlepšie by, keby nerobili nič, tak by to bolo najlepšie. A čo by mali robiť je, že chodiť medzi ľudí a počúvať ich. Lenže, a to nehovorím len o Slovensku, to hovorím všeobecne. Oni sú podľa mňa dosť otrhnutí od normálneho života. Tak ono je veľa tých schôdzí, porad. Vlastne aj to, že nie vždy dostatok znalosti o danej veci sa musí mnohokrát prerokovať a podobne. Neviem si to všetko presne predstaviť, lebo nikdy som tak na blízku až nebol pri tých zasadnutiach vlády a podobne. Ale jedno je isté, že sa tu niečo zásadné mení. Že sa mení vnútro tejto krajiny už tým, že je nutné, aby sa pohybovala v tých intenciách svetových a teda ľudí, ktorí sú predátori, ktorí sú znali veci, ktorí sú prakticky nielen. Ja si myslím, že čo sa deje je, že si ľudia uvedomujú, že
tí, ktorých voláme lídrami, myslím tých hore, tak žiadnymi lídrami nie sú. To je prvé poznanie. To znamená, tí ľudia sú bezradní. Keď sa stane nejaká neočakávaná situácia, tak nejaký tzv. Politický líder rozpráva, že je šokovaný, že je bezradný, že nevie. Tak ako my sme ich nevolili na to, aby boli bezradní, ale na to, aby riešili. No. Takže ja si myslím, že už aj my, ale hlavne naše deti pochopili, že my sa budeme mať v tej krajine tak, ako si to my sami zariadíme. Že my nepotrebujeme nejakých ľudí, čo budú rozprávať, lebo rozprávaním sa nič nezmení. Ale ja si predstavujem budúcnosť tejto krajiny, že to budú silné regióny, tak jak to mal Baťa. Baťa bol trikrát alebo štyrikrát starostom Zlína a vybudoval vlastne Baťové závody, ale hlavne vybudoval ľudí. Celé to Zlínsko je poznačené Baťom. Baťa nevyvážal topánky, Baťa vyvážal celé priemyselné mesta. A Baťa dokázal, že silná osobnosť v regióne, nebol to len Tomáš Baťa, Jan Baťa, boli to aj manažéri, ktorých si vychoval, Rybka, ďalší, tak oni dokázali meniť svet. A ja si myslím, že toto je budúcnosť, že vlastne politikov dať na vedľajšiu cestu, nie nejakou revolúciou, ale tým, že si my začneme veci organizovať sami a vlastne oni budú zbytoční. Proste budú si tam niekde sedieť v tých svojich parlamentoch a niečo rozprávať, ale reálny chod vecí vieme ovplyvňovať my. Keď rozpráva niekto z politiky, že koľko pracovných miest vytvorí, tak ja by som ich chcel vidieť. Pretože pracovné miesta vytvárajú podnikatelia. Keď niekto rozdeľuje dane a rozpráva, že to sú európske peniaze, tak kde v tej Európskej únii ich vytvorili? Tie peniaze vybrali z firiem a z našich daní a nejakých odvodov a potom ich rozdeľujú. Takže reálny pohyb spoločnosti nerobia politici, ale robia podnikatelia. Ono na tom podnikaní je príťažlivé často to, že umožňuje voľný priestor, kde sa myslením dosahujú nové hodnoty. A to je veľmi vábivé a vyvoláva to potrebu spolupráce s ďalšími. Vznikajú aj neformálne týmy, tvorivé, ktoré s revolučným nápadom niečo, čo ešte nebolo. Práve tým, že konzultuješ, že sa bavia o veci, nie sú to len teoretické disputy, a sú konkrétne veci. Tak podnikateľ väčšinou nemá čas na nejaké zbytočné disputy. A svet sa hýbe dopredu akciou, to znamená tým, že človek niečo robí. Nie tým, že o tom rozpráva. Takže to sú ako dva svety a ja si myslím, že podnikateľ, keby o niečom iba rozprával, tak za mesiac, za dva, za tri by nemal peniaze na výplaty pre svojich ľudí a firmu by mohol zavrieť. Takže rozprávaním sa peniaze nezarábajú. Oni sa ja myslím, rozprávanie činnosti. Také, že hĺba nad tým a hľadá nejaké východisko, to len tuší, ale ešte ho nevie. Hej? A práve tá komprimácia tých nových nápadov aj z tej spoločnej debaty vygeneruje niečo nové a to je ten zážitok. To je to, čo ľudí ťa, pre ktorých nespia, pre ktorých myslia dennosť, ktorí obetujú všetko a to je proste vec, ktorá je u každého individuálna veľmi silná. To je pravda, že keď sa stretneme, tak jak si ty a Jirko Marek a Milan Zelený, Gregor a tak ďalej, tak tam vzniká obrovská taká nejaká atmosféra nápadov, ale podstatné je jedno, že tie nápady nezostanú v nejakej tabulke alebo niekde napísané na nástenke, ale že sa snažíme tie nápady realizovať. Že snažíme sa to posunúť ďalej. Že vlastne ten nápad sám o sebe nie je hodnotný. Hodnotné je, keď ten nápad sa začne robiť. No, zaujímavé je, povedzme, aj keď tá firma sama o sebe prekoná pred tým novým myslením. Tak to je ten ideálny stav, lebo mňa to trocha trápi, že my delíme ľudí cez rôzne assessment centra, rôzne výberové konania do firmy na Ačko a Bčko, že vlastne my sme rozdelili ľudí, nikto to nepovie napriamo, ale je to tak, že niekto prejde nejakými testami a niekto neprejde. Teraz personalisti v každej firme chcú mať tých najlepších z najlepších. Čiže keby som to zobral na šport, tak všetci chcú mať Sagana, všetci chcú mať Messiho, všetci chcú mať Ronalda. Ale takých je iba pár. A teraz tie kritériá sa stále zvyšujú, tak to znamená, tá spoločnosť sa rozdeľuje na jednu skupinu akože extrémne nadaných a schopných ľudí, ktorí budú aj extrémne dobre zaplatení. A potom nejakú masu ľudí, ktorých v podstate
akože nebudeme až tak potrebovať, lebo však ich nahradíme robotmi, umelou inteligenciou a neviem čím. A mne sa to zdá veľmi nefér, pretože každý človek, čo sa narodil na svet, dokonca aj človek, ktorý je handicapovaný a je nejaký, povedzme, mentálne nie je tak dobre na tom, ako tí ostatní, tak aj on má právo sa začleniť do spoločnosti. Že my pracujeme s ľuďmi, ktorí boli na ulici alebo prišli z väzenia a je 400. Ja vidím na tých ľuďoch, keď sa vracajú do života, oni nemajú napríklad už rodiny. Teda majú rodiny, ale tá rodina už s nimi nedržuje kontakt. A ak oni túžia potom nie mať teplú polievku a spanie, oni túžia potom byť znova človekom, oni chcú byť znova užitoční, oni chcú nejakej babke pokosiť záhradu a nasekať jej drevo, pretože každý človek chce byť potrebný. A ja si myslím, že je nefér, keď táto spoločnosť bude vytvárať skupinu nepotrebných ľudí. A to, čo si ty povedal, je podľa mňa veľmi, veľmi dôležitá vec, že ako vytvoriť vo firme prostredie, aby sa tam k tým ľuďom, aj k tým najnižšie postaveným, sme sa správali úctou, aby tí ľudia v tej práci našli niečo viac ako iba odmenu, finančnú odmenu. Aby, neviem, že sa budú v piatok tešiť na pondelok do práce, ale že aby tam mohli spolu rozhodovať o niečom, aby boli ako spolupodnikateľmi, aby v tej práci našli dôstojnosť. Vieš, často sa na podnikateľov pozerajú, že to sú takí vykoristovateľia, že žijú na úkor tých, čo pracujú. Pokiaľ nie je hlavným motivom pre podnik, že len vysoké zisky, tak potom je tam priestor trošku iný, že časť tých prostriedok sa venuje ľuďom. Pre ich sociálne zabezpečenie, preto aby boli dobré vzťahy, aby pocitoval, že ten podnik sa im chce inak odmeniť. A potom si myslím, že tí ľudia dajú väčší výkon, než keby boli, ja to hovorím, naháňaní korbáčom. Firma Google alebo takých firiem je už dnes oveľa viac, tak vytvára tým ľuďom veľmi akože dobré podmienky na prácu, ale tam nastupuje niečo, čo volám samovykorisťovanie, že tých ľudí tá práca tak ako keby chytila, že vlastne oni už potom sú v tej práci dlho, nechodia domov, už tam možno aj spia. Takže to je tiež extrém, keď vytvorím také podmienky na prácu, že ten človek sa tam cíti dobre a stane sa takým akože workoholikom. Že nechcem sa ťa dotknúť, ty si dneska, ja som ráno spal u teba, dnes ty si ráno o tretie už pracoval. Takže no, každý. Teba to asi baví, ale jeden šéf Toyoty povedal, že my optimalizujeme prácu neustále v Toyote preto, aby sme neplitvali životom našich ľudí. Čiže on povedal, že náš človek, my mu zaplatíme za to, aby napíšel 8 hodín do roboty. A on neprišiel 8 hodín, on nám predal 8 hodín svojho života, nie preto, aby nemal nachystaný materiál, aby tam bol neporiadok, aby čakal pri stroji a stroj bol pokazený, ale na to, aby všetko bolo perfektne nachystané a on mohol byť produktívny. To znamená, toto nie je vykoristovanie, to je optimalizácia práce preto, že keď už som si toho človeka zaplatil, tak nech robí tak, ako to je najlepšie, ako sa dá. Keby som toto nerobil, tak vlastne tá firma skrachuje, nebude dostatočne produktívna. Čiže toto musím robiť. Musím robiť optimalizáciu norie, musím vylepšovať ergonómiu, musím robiť to, čo sa volá priemyselné inžinierstvo. Na druhej strane si myslím, ale že každý si musí z tej firmy bať primerane. Že vy ste firma, ktorá investuje desiatky miliónov naspäť. Čiže si neberiete neprimerané dividendy, ale snažíte sa časť tých peňazí dať naspäť do firmy, aby tá firma mala nejakú budúcnosť. A každá firma, podľa mňa, musí tie hodnoty veľmi rozvážne definovať, že je hodnota pre zamestnanca, je hodnota pre akcionára, je hodnota pre zákazníka, že tá horálka musí chutiť a musí byť dobrá. A je hodnota pre spoločnosť, ktoré ty dávaš, povedzme, svoje znalosti a proste tie neprespané noci, ktoré píšeš ty knihy, tak to takto zadarmo dávaš naspäť do spoločnosti, študentom, školám a ďalším. A to musí byť vyvážené. Ešte jedna vec je zaujímavá, že ja si myslím, že človeka nemožno odmerať, aký je schopný, aké má spôsobilosti. A sú ale rôzne kritériá, ktoré sú viac menej nezodpovedajú tomu, aby ste vedeli, kto je kto, povedzme, pri prijímaní. Človek sa prejaví až v tej práci, keď sa po ňom niečo chce.
či je schopný, či nie je schopný, bez ohľadu na to, aké má vzdelanie. A či je človek ako človekom, či je len taký, že prišiel si zarobiť, alebo mu ide o to, že chce robiť vo firme, ktorá je úspešná, chce k tomu prísť, chce patriť medzi tých ľudí. S tým absolútne súhlasím, lebo ja si môžem napísať úžasný životopis, môžem prejsť rôznymi testami, lebo aj tie testy sa dajú naučiť, to sa dá, na to sa dá pripraviť. Ale skutočný charakter človeka, znalosť človeka sa prejaví iba v akcii. Buď v tej akcii to dám, alebo nedám. Ale ja môžem v tej akcii aj zlyhať a každý človek podľa mňa musí dostať ďalšiu šancu. Takže zase keď sa vrátim k tým našim ľuďom, nechcem ich nazývať bezdomovci, lebo oni už nie sú bezdomovcami, tak oni tiež zlyhajú, že oni už sa dajú do poriadku a odídu domov. No a tam nemajú nikoho a znova prídu ešte v horšom stave ako na začiatku a treba im odpustiť, treba ich prijať. Takže ja si myslím, že tá práca s ľuďmi je v tomto ako ťažká a ty si to dobre povedal, že ja nechcem testovať ľudí, ja som neni vlastník ich životov, aj keď sú oni zamestnaní v našej firme. Našou úlohou podľa mňa je vytvoriť ihrisko, definovať určité pravidlá, ktoré sú poctivé, ktoré sú pre všetkých rovnaké a nechať tých ľudí hrať. A každý nech si na tom ihrisku nájde tú pozíciu, kde môže ten výkon podať. Tak ako aj v športe, že je obdobie, kedy ten fotbalista vie behať a je obdobie, kedy už robí trénera alebo je niekde inde. A ja si myslím, že tú pozíciu vo firme by si mal do určitej miery vytvoriť ten pracovník sám. Toto mal Baťa tak spravené, že on mal, ja vás prijímam do práce, ale vy si musíte nájsť miesto, kde budete dávať čo najväčší úžitok. Toyota to tak má. Čiže my nie sme majiteľmi tých životov ľudí, ani nejakí psychológovia. My by sme mali vytvoriť podmienky, tak ako učiteľ má vytvoriť podmienky žiakov, aby spoznali sami seba, aby sa naučili, čo ich baví, čo ich nebaví. Učiteľ nemá hľadať na deťoch chyby, učiteľ má rozvinúť to dobre, čo je na nich. Tak si myslím, že aj my by sme to mali robiť vo firmách, že vytvoriť im priestor. Veľmi ma zaujalo to, čo si raz povedal, že stáť sa o týchto ľudí, ktorí mnohí boli až na dne a pomôcť im žiť, že to je jeden z najväčších manažerských výkonov. Ja sa priznám, že ja som mal aj trocha výčitky z toho, že vlastne naša práca, ktorej som sa venoval celý život, vlastne bola meraná tým, že my sme prišli do nejakej firmy, jedno, Volkswagen, Siemens, vlastne slávne firmy, a úspech našej činnosti bol odmeraný tým, že na tej linke už nebolo 20 ľudí, ale už iba 5. A potom už možno nikto. A teraz ja stále kladiem tú otázku, že kam tí ľudia pôjdu. Pretože ten vývoj ide tak, že to zvyšovanie produktivity stále viacej nahrádza ľudskú prácu. A tu vlastne vidím tých ľudí, ktorí sú už úplne akože extrémne vytlačení von, lebo trpia aj rôznymi neduhmi, alkoholizmom a tak. Ale oni majú právo dožiť ešte dôstojný život, pokiaľ nájdu tú sílu sa postaviť. A ja v tom vidím ako predobraz možno aj budúcnosti, že my tam nemáme len ľudí z ulice, my tam máme starých ľudí, ktorí napríklad zomierajú a ich deti na ne nemajú čas. Ja si viem, že čo to je za spoločnosť, keď sa nevie postarať o starých ľudí? Ešte musíme povedať, v akej organizácii je to, o čom hovoríme. No to je tiež zvláštne, že keď sa bavíme o podnikaní, tak pre mňa sú toto najväčší podnikatelia, najväčší. Pretože podnikajú s ľuďmi, ktorí sú na tom veľmi zlé a vlastne nepodnikajú za účelom zisku, ale tá hodnota, ktorú tvoria, je niekde inde. Takže tá organizácia sa volá Dobrý pastier, je v Klaštore pod Znievom. My spolupracujeme aj s Marianom Kufom, aj s nebohým otcom Srholcom. Máme tam Peter Gombita je v Košicech, takže tých spoločností takéhoto typu je už asi 7 alebo 8. Je zaujímavé, že na čele je vždy kňaz. Teda my tam máme Vladka Maslaka kňaza, Kufa je kňaz, Gombita je kňaz. A v tých našich spoločenstvách, v tom našom je už asi 400 ľudí. Myslím, že aj Kufa má tak 350-400 ľudí. Ale čo je úžasné, že vlastne tí ľudia pracujú, že tam sú ovce, 500 oviec, kone, kravy, prasatá, robia sa syry.
korbáče, tkajú sa koberce. Tuto strmavý máme jednu dámu, čo ich naučila tých chlapcov robiť cukríky. Je tam pekáreň, je tam kamenárstvo. Máme tam akadémiu dobrého pastiera. Máme tam klub abstinentov. Je tam poradca právnik, ktorý radí tým ľuďom, lebo väčšina z nich je v exekúciách, takže im pomáha dostať sa z tých exekúcií. Takže pre mňa, keď to porovnám s projektami, ktoré som robil v tých najväčších firmách, od Mercedesu až po Škodu Mladá Boleslav, tak tento projekt má pre mňa najväčšiu hodnotu. Si mi hovoril o 18-ročnom chlapcovi, ktorý prišiel o nohy, že sa mu venoval a že ten chlapec si kúpil činky a staral sa o svoje telo, aby mohol byť užitočný a aby mal silu do života. No to je Miško, náš Miško, ten mal 18 rokov, keď išiel z koncertu a spadol pod vlak, mu odrezal nohy a dostal sa potom ešte aj do väzenia, aj mal také starosti rôzne a teraz má 28 rokov, nechal sa pokrstiť asi pred mesiacom a to je náš šéf výroby sírov. Takže on je veľmi šikovný. Začal cvičiť, lebo keď je na vozíku, on musí mať silné ruky, takže ja keď som s ním bol nedávno na prechádzke, tak on mi hovoril, nechaj ma, netlač ma, ja nepotrebujem žiadnu pomoc, a on má silné ruky. Vybudoval si takú malú činkáreň a na internete študuje rôzne recepty síry, jak sa robia a čo sa všetko s tým dá. Vymýšľa si rôzne také misy. No, je to úžasný chlapec a myslím si, že ešte má veľa pred sebou, lebo sa našiel a ja považujem za takého. A číta knihy o podnikaní. Vieš, čo je zaujímavé? Na tebe musím ti to povedať. Ty si bol špičkový predstaviteľ priemyselného inžinierstva. Robil si vo Fraunhofer spoločnosti. Priamo si písal knihu s Warneckem, ktorý bol nominovaný na Nobelovú cenu a tak ďalej. A že si to je vnútro pochopil úplne do hĺbky a si povedal, musím robiť viac pre ľudí, byť užitočný. Si súčasne, ja sa vidím, špičkový vedec a zároveň špičkový manažer. Ja si nemyslím, že robím pre ľudí, ono to tak znie pekne, že, ale ja nie som žiadna matka Teresa. Ja mám pocit, že oni robia viac pre mňa. Ja keď odtiaľ prídem, keď nie som doma, tak moja žena už vie, že som tam. A ja tam nachádzam, ja tam dostávam viac, ako ja tam dávam. No k tomu ja nemôžem nič povedať, lebo ja ťa poznám veľmi hlboko, ako dlhé roky. A snažím sa aj ja pochopiť, že aký je to rozdiel v tomto spoločenstve, a ak sa však dopracuje takému vnútornému seba vyrovnávaniu. No, ale neviem, ja si myslím, že v tom svete, v ktorom aj ty žiješ, aj vlastne tí podnikatelia sa pohybujú, a ty ešte si vo viacerých svetoch, že stretávaš sa s diplomatmi, s politikmi, s profesormi a aj s podnikateľmi. Ja v tom svete stretávam veľa osamelých ľudí. Oni sú síce na tých časopisových obálkach, ale vo vnútri sú mnohí osamelí, lebo väčšinou tí časopisy zobrazujú iba tú jednu stránku života, tú úspešnú, ktorá sa meria peniazmi alebo niečím iným. Ale niekde v úzadí je niečo také, že ja u veľa vrcholových manažerov, podnikateľov som našiel takú samotu, osamotenie, pretože za nimi chodia tzv. Partneri, niektorí sa tvária ako kamaráti, ale mnohí z nich iba chcú od nich niečo získať, väčšinou nejaké peniaze alebo sponzorstvo alebo niečo. Potom sa tam stretávam s maskami. Milión masiek, úsmevov, rôznych proste hier. Hlavne teda, a to, čo ma prekvapuje, že vysoko vzdelaní ľudia sa takto správajú k sebe, veľmi niekedy nečestne, neférovo. A tu vlastne nachádzam ľudí, ktorí sú ťažko postihnutí, alebo boli ťažko postihnutí. Sú tam inžinieri, doktori, je tam právnik, je tam kňaz, proste každému sa to môže pritrafiť. Ale oni už nemajú žiadne masky. Oni už nemajú ani silu na to nejakú masku nosiť. Oni sú už takí, akí sú. Takže napríklad, keď sa oni modlia v kostole, tá komunita je v kláštore usadená, tak ja som nevidel úprimnejšiu modlitbu. Nie? Lebo to už sú tí, ako sa hovorí v Biblii, že cez toho najbiednejšieho človeka vidíme Krista. Čiže ja tam už nevidím tú pýchu, alebo
to, na čo sa my hráme niekedy, že chceme vyzerať lepší. Každý chce vyzerať taký akože krajší troška, ale tam už je len tá bieda a ten pád. A to je pre mňa také niečo očisťujúce. Ja si mi povedal, títo ľudia už nemajú nič, už len majú lásku k bližnému. Tak zase tak nie je to idylka, pretože keď je 400 ľudí, aj keď oni sú v skupinkách po 40, po 50, 150 je taká najväčšia skupina, tak sú tam konflikty, lebo sú tam rôzni ľudia, sú tam Rómovia, niekto má schizofréniu, niekto má ešte nejaké zlozvyky, že prišiel zvonka, niekoho mu proste stáva sa všeličo. Takže nie je to úplná idylka, že by sa tam všetci boli nejakí bratia a sestry, ale takéto prijatie, že keď vlastne už nikto človeka nechce, už nikoho nemá, už ho policajti z ulice vyhaňajú, rodina ho zaprela a niekto mu podá slámku, tak on sa tie slámky chytí a on sa tie slámky drží. No tak, takže to prijatie, to odpustenie a prijatie považujem za dôležité. A to by sme mali aj my dokázať vo firmách, že keď niekto zlíha aj ako manažer, tak ja nevravím, že tolerovať to do nekonečná, ale keď niekto skúša novú vec, keď niekto inovuje napríklad, tak zákonite robí chyby. A my musíme tú chybu aj odpustiť, aj keď tá chyba bola drahá niekedy. Aby... To nič nerobí, nič nepokazí. No to nič nerobí, nič nepokazí, je to tak. No, myslím si, že to, čo sme si tu porozprávali, je nesmierne zaujímavé. A nutí to človeka k zamysleniu. Ako vyzerá životná dráha človeka, ktorý chcel byť profesorom, ktorý sa snažil splniť podmienky a pochopil, že to takto nikam nevedie a dokázal to zlomiť v istom momente a robiť niečo, čo považoval za užitočné. Je to výnimočné, musím to takto priamo povedať. A obdivné. Ja mám pocit, že či už sú také, či onaké metódy riadenia. V prvom rade človek musí stať človekom a človek musí robiť dobro. A dobro sa kríži so zlom. Hej, keď to takto zoberieme. Je veľmi náročné prekonať to zlo a robiť dobro napriek tomu všetkému. Nechcem to už ďalej rozoberať, ale chcem ti naozaj úplne poďakovať za všetkých, ktorí ťa radi počujú v tejto relácii a je dosť možné, že sa k tomu vrátime. Ďakujem.